Text a jeho editácia, dva druhy textu. Ak chceme dostať do animácie vo Flashi nejaký text, máme na to textový nástroj v paneli Tools alebo klávesová skratka T. Hneď na začiatku si treba uvedomiť, o aký text pôjde, aký bude mať účel v našej animácii. Ak je to obyčajný text, ktorý má užívateľ len prečítať, dostať z neho nejakú informáciu, tak si zvolí tu v tejto prvej možnosti klasický text. Ak toho textu bude veľa, ako napríklad stĺpce v novinách alebo v časopisoch, tak je lepšie zvoliť si tento TLF text. Tu si môžeme potom vybrať, či ten text bude len na čítanie, alebo či ho môže dotyčný užívateľ aj označiť a skopírovať, alebo dokonca, či ho môže aj editovať alebo upravovať. Po väčšine zostávame pri tej prvej možnosti Read Only. Tento prvý text, TLF text, nám slúži naozaj vtedy, keď máme veľa textu a nevieme, koľko vlastne ho bude pribúdať alebo odbúdať, a aj na použitie v nejakých stĺpcoch. Takže ja nakreslím ťahaním nejaký stĺpec, hore máme rovno pravítko, že môžeme ho presne nastaviť a mám nejaký text skopírovaný, takže ho vložím. Vpravo dole vidím také plusko červené, ktoré mi jasne hovorí, že toho textu je oveľa viac, než sa sem zmestí, takže ja môžem urobiť druhý stĺpec ťahaním. A takisto tretí stĺpec. Stĺpce sa dajú aj zarovnávať, urobiť rovnaké, jednotné. Dôležité je ale toto. Tu je text, ktorého je veľa, čo ukazuje toto červené plusko, a ja potrebujem, aby ten text pokračoval v tom ďalšom stĺpci. Robí sa to jednoducho kliknutím na to plusko a keď som na okraji ďalšieho textového rámca, tak sa mi zmení ikona, objaví sa taká modrá spojnica, ktorá mi jasne hovorí, že z tohto odstavca text pokračuje do tohto a znova je toho ešte málo, čiže kliknem a všetky tri stĺpce sú navzájom poprepájané. Výhodou je to, že keď ja kedykoľvek chcem editovať ten text, dva razy kliknem, zmením niečo, zmažem, pripíšem a text sa mi klasicky posúva, nemám problém čokoľvek robiť. Editácia textu sa robí jednoducho tak, že dva razy kliknem do textu a môžem ho upravovať. Možností na formátovanie toho textu je veľa. Máme ich v paneli Properties vľavo, v tomto rozložení. Sú tu dva základné panely. Charakter, to znamená nastavenie písma, čiže fontu, rezu písma, šikmé, hrubé, veľkosť písma, čiže teraz som zmenšil odstavec na inú veľkosť písma, leading sú vzdialenosti medzi riadkami, farba písma, otočenie písma, to samozrejme teraz nechceme, podčiarknutie, prečiarknutie, horný index, dolný index, takmer ako v textových editoroch. Potom tu máme ďalší panel, tzv. Rozšírené možnosti. Tu môžeme z neho spraviť link a tak ďalej. No a potom sú odstavcové možnosti. Pre celý odstavec zarovnanie naľavo, na stred, napravo alebo aj do bloku. Tu sú okraje pre prvý riadok, odsadenie pre medzery medzi jednotlivými stĺpcami a vzdialenosť medzi slovami alebo písmenami. Všetky tie možnosti sú dosť zhodné s programami typu InDesign na úpravu textu, vytváranie novín, časopisov, takže kto je zbehlý v týchto programoch, nemá problém. Tomuto textu sa dajú pridať aj filtre, klasicky nejaký tieň alebo podobné. Priamo takýto text je vyrobený, dá sa povedať, ako symbol, že môžem pomenovať inštanciu tohto textu priamo tu. Ak chcem vytvoriť text, ktorého nie je tak veľa, tak je výhodnejšie používať klasický text.
ale veľmi dôležité je ešte pred jeho vytvorením si pozrieť, čo je tu nastavené, pretože mám tu 3 možnosti. Či sa bude jednať o statický text. Statický text je taký, ktorý proste na stránke je, o niečom užívateľa informuje a nejakým spôsobom sa počas práce s animáciou nemení. Čiže to je také základné použitie textu, to najjednoduchšie. Tu si môžem nastaviť dokonca aj orientáciu písma, či ide v horizontálnom alebo vertikálnom smere. Nastaviť sa takisto dá typ písma, rez písma, veľkosť, farba, horný index, dolný index, takisto nastavenie odstavca. Natiahnem textový rámec a píšem a text sa mi priamo prispôsobuje do toho textového rámca. Už aj po dopísaní textu vždycky mám všetky tie možnosti, čiže aj keď označím textový rámček s výberovým nástrojom, môžem meniť farbu písma, veľkosť písma, vzdialenosť medzi písmenami, zarovnanie. A takisto môžem pridať tomuto textu napríklad nejaký tieň. Čo sa ale veľmi nehodí. Môžeme to použiť pre väčšie texty, nadpisy a podobne. Toto je statický text. Ďalšie 2 možnosti, ktoré ponúka klasický text, sú dynamický text a vstupný text. Dynamický text je taký, ktorý sa v priebehu práce s animáciou bude meniť. To znamená, na začiatku má nejakú hodnotu a v priebehu toho, ako sa vyvíja animácia, môže túto hodnotu meniť. Vstupný text, je input text, je taký, je to políčko, do ktorého človek môže písať. Mám tu prichystanú prácu, kde je ukázané, toto je prázdne políčko, prázdny rámček, ktoré je pomenované name_txt. Je to klasický, ale čo je dôležité, input text, čiže vstupný text. Do tohto pola bude užívateľ písať nejaké svoje meno. Tu v ploche, keď klikne, sa mu objaví text, ktorý je dynamický, to znamená, ktorý mení svoju hodnotu, aby sme to videli, ako to vyzerá v skutočnosti. Takže tu je input text, čiže vstupný text, do ktorého človek môže písať. Napríklad napíšeme meno Peter. V okamihu, ako ja kliknem na tlačítko, bude animácia vedieť, že tento name_text má hodnotu Peter a vygeneruje červený text, ahoj Peter, to isté meno, tu je tvoj board. Tento červený text na začiatku ani nebol v animácii a teraz má hodnotu ahoj Peter. Keby tu človek napísal nejaké iné meno, objaví sa toto iné meno, tu je tvoj board. To znamená, tento text, ktorý na začiatku je neviditeľný, je vlastne v priebehu animácie vytvorený a mení svoju hodnotu podľa toho, čo sem človek napíše. Preto tento text sa volá dynamický, lebo môže nadobúdať rôzne hodnoty. Ja keď túto animáciu spustím znova a napíšem sem iné meno, bude tu ahoj Ivan, tu je tvoj board. Uvedomenie si rozdielu medzi statickým textom, dynamickým textom a vstupným textom je veľmi dôležité a treba sa ním zapodievať hneď pri vytváraní textu v našej animácii, pretože v tejto animácii konkrétne mám všetky 3 typy textov. Tento text je klasický text, ale statický, pretože tam je stále. Tento text je vlastne vstupný text, je to políčko, do ktorého človek môže písať. A ten tretí, ktorý sa tu objaví, je dynamický a ktorý je naprogramovaný pomocou ActionScript 3.0. A je dynamický preto, lebo podľa toho, čo sem človek napísal do toho vstupného, objaví sa výstupná hodnota, ktorá môže nadobúdať rôzne hodnoty, je vždy iná. Na záver chcem upozorniť aj zadefinovanie správania sa jednotlivých textov, či to bude typ single line, čiže jednoriadkový text, alebo multiline, čiže viacriadkový text, alebo multiline, žiadne zalomenie, že tam nebude,
slov, alebo dokonca pole pre vstupný text môže byť aj typu heslo.